Ešte! Daj! Do písky. No. Čo by ste urobil? Čo by ste urobil? Rýchlo povedzte. Ale komu? Vúdku. Rýchlo. No, no. No, rozbehni sa! Lasi. A čo ty? Budem. Ty. Lasi, čo by si zrobil tej vúdke? Ešte, Lasi! Ale nie, Lasi, nepreháňaj to zase. Hlava je potrebný orgán. Hej. Treba opatrne na hlavu. Tak to vieš, jak s tým potrebným orgánom narábať. Tak to nie. Okay. To bol pekný poddotaz. Otočka bola, rozumiem. A to bolo to piči. Jak vo vody. 6 bodov dávam. Lasi, Salto vo vody, Lasi, To ja dobre, že tu. Lasi. A do siečky by si jak urobil? A nie tam do plechu, každý vie, ale do siečky nevie. No vidíš, nevieš. No, to jak by bolo? No nevie, On si neposítkuj hlavu. Lasi nevie. Nevie Lasi, nevie. Došiel toľko ťažko. A to bude boleť, Lasi, to nerob. Došiel toľko. To máš rozjebaný, ne? Nie, to holub. Holub letel. Pozri. Pozor, nech ti nedá hlavičku. Pozri, že to není oškrabané. Pičovina. Môj človek, vidíte to. Lasi, pozor na hlavu. Lasi nevie. To ma máš aj rozjebaný. Treba to pozor, bol. Lasi, však ty máš kerku na hlave zadarmo. Máš tam vytetovanú sviečku, to ešte nikto nikdy nevytetoval. Prepač, mal si ju sviečku na hlave? Nemal si určite. Nemal si povedz. Ima, a teraz mi prišlo ono, dobro. Lasi, potanuješ ho žudu 5 korun. A ideš, Lasi, ideš. Okej. A ideš, ideš, Lasi, dávaj. Jasné, a otočku sprav. Wow. Krásne, decentná, krásna. 7 bodov z 10. A Rydbergera sprav teraz. Dobre. Lasi, však ty si rodený tanečník. Nepovedali, ja som sa neučil. Tebe aj vám povedali? Ja som sa neučil za tanečníka, No jak ste ale sa učili? ja som sa narodil. Narodil? A čo ste Áno. tancovali, keď ste sa tak narodili? Všetko, rock'n'roll, Hej? také veci, rozumieš. A v ktorom roku ste začali tancovať rock'n'roll? Jako ja, Hej, rok, no povedzte rok. no 55 rokov. A kde ste ho tancovali? Aspoň... Ale rock'n'roll začal v 60. nie? Hej, no. A ty už si v 55. tancoval. A už som ja, ale ja som už mal tu v hlave. To už ti hralo tam. Ale ja som hral predtým maďarskou skupinou. Jaj. Oni. A ešte mi povedz, že Maďari mysleli rock'n'roll. Ne Maďari. Hungária, Bangária. Hungária skupina. Hungária skupina. A tu u nás Badmek skupina neexistoval. Jeden kokocký oni. Čo bolo? Modus. Nič viac. To nebolo. To je u nás Badmek na Slovensku, to je